Ak by toto počúval niekto, komu to pomôže nazrieť do tej svojej vlastnej temnej stránky sexuality, čo by mal spraviť a či by vôbec mal niečo spraviť. Pretože sme sa bavili o tom, že tie fantázie ako také, keď je to na úrovni fantázií, keď je to na úrovni toho konsenzuálneho nejakého režimu, možno s jeho partnerkou, s partnerom, či by mal vôbec niečo teda spraviť. Otázka je, či môže niečo spraviť. Tak, aj. Mnoho ľudí má bohatý fantazijný svet preto, lebo v ňom existuje veľa neuspokojených potrieb. Ja si myslím, že tí ľudia, ktorí toto počúvajú, tak to v žiadnom prípade nemusí viesť a väčšinou asi aj nevedie ku korekcii správania. Ak by toto bola pravda, tak po tých obrázkoch na cigaretách, že čo to všetko robí s tými zubami, plúcami a podobne, už by sme tu nemali ani jediného fajčiara. Toto strašné niečo sa mňa netýka.